Čiže takto, keď si tam vidíš to, že už som aj dosť vyrysovaný a aj tak, keď sa takto skytnem, tak mám stále brucho. Tvár sa krásne, mladou a inteligentne. Ja sa o to snažím pár rokov a nedarí sa. Takže dámy a páni, vítajte pri sledovaní ďalšieho dielu vlogu zo života pretekára. Tentokrát, ako už ste si iste všimli, tu nie som sám. Mám tu jedného špeciálneho hostia, nášho kamaráta a veľmi dôležitú, dovolím si povedať, osobu, čo sa týka aj medializácie motoristického športu. Či to už rally, alebo pretekov do vrchu. Prosím, veľký potlesk teraz doma pri vašich obrazovkách, monitoroch. Julius Salzer z Planeta Rally. Ahoj, ahoj. No a ako iste tušíte, za predpokladu, že sledujete náš kanál a naše aktivity na Instagrame, Facebooku, ako vás väčšinou vyzývam, Matuška Motorsport, alebo Matuška Motorsport, tak ak nás pozorne sledujete, iste viete, že tu na v tejto hlave, alebo v jednej z hlav Planeta Rally sa zrodila veľmi zaujímavá myšlienka a chlapi sa rozhodli podporiť náš krúžok motorsportu, ktorý robíme druhým rokom na Strednej priemyselnej škole dopravnej vo Zvolene. No a možno je teraz tá správna chvíľa položiť otázku zrovna tebe, Ďulo, že čo teba alebo čo vás ako Planetu Rally viedlo vlastne takémuto nápadu, takúto myšlienku spraviť? No, spočiatku som vlastne natrafil na tvoje vlogy, kde sa vlastne hovorilo o tomto krúžku, v jednom z nich, tak a rozmýšľal som, ako by sme to mohli nejako podporiť. No a tak som si povedal, že čiapky by boli fajn, no a jedno, proste hľadal som takéto tu niečo, a nevedel som nájsť podobný druh. No napokon jedného dňa prišiel do firmy kolega a mal takéto niečo na hlave, tak som si povedal, že by bolo super, keby sme tam dali vlastné logo. Začali to propagovať, že ten predaj. A vlastne celý zisk z tohto predaja išiel na tento krúžok. Takže keď si to zrekapitulujeme pre tých z vás, ktorí je náhodou, je toto prvý vlog, ktorý sledujete a neviete vôbec o žiadnych našich doterajších aktivitách, tak presne predám týchto šiltoviek sa rozhodla vlastne Planeta Rally podporiť krúžok motorsportu a teda ľudia mohli v limitovanom, to teda podotknem, že to bolo limitovaný počet tých šiltoviek, tak v limitovanom počte si mohli nakúpiť šiltovky a teda klobúk dole, alebo šiltovku dole naozaj, že Planeta Rally vlastne sa rozhodla venovať celý zisk z predaja týchto šiltoviek zrovna tomuto krúžku. Ja by som teraz trošku odbočil od tých šiltoviek a naozaj vám odporúčam sledovať vlastne tento motoristický portál, lebo už sa to vlastne stáva taký motoristický portál, no, Planeta Rally, i keď vy ste relatívne ešte taká mladá organizácia, nie? No, je to v tých začiatkoch. Koľko rokov vlastne zhruba už? Tak v tejto podobe, ako sme teraz, to funguje druhý rok. Druhým rokom. No a myslím si, že keď teda sledujete dianie v motorsporte, tak určite ste to logo niekde už videli, počuli. Veľa dobrých fotiek mám aj ja, alebo teda našu formu môžete vidieť, vďaka Julovmu ostrému fotografovaniu. No a, ale ja viem o tebe ešte, kým teda sa vyberieme na dopravnú priemyslovku, rád by som spomenul, že máte viacej projektov rozpracovaných a viacej produktov je aj momentálne v predaji. Si prihľadím trošku polievočku, lebo som počul, že aj máte kalendár nejaký, nie? Áno, áno, vlastne ponúkame nový kalendár s fotkami z celej sezóny, kde je vlastne 24 fotiek a to vysvetlím tak, že kalendár je oboj strany. Uh-huh. A je tam rally, vlastne, kopce? Áno, vlastne z jednej strany sú kopce a z druhej strany rally, aby každý našiel to svoje. A to, je tam aj moja formula. Takže objednávať môžu na našom Facebooku a Instagrame. Facebook, Instagram, Planeta Rally. No a chystá sa ešte jeden veľmi zaujímavý projekt, asi po novom roku, ale o tom asi zatiaľ, neviem. Zatiaľ nie. Niečo. Zatiaľ. Bude to zaujímavé a každopádne myslím, že môžeme aspoň toľko povedať, že zase sa bude jednať asi o podporu nejakého jazdca, možno. A zase bude možnosť kúpiť nejaký, možno nejaký limitovaný produkt, ale naschvál,
z taktického hľadiska ja už vôbec nie, ale ani vyslanec Planetárevy zatiaľ asi nič neprezradí, aby sme teda udržali to napätie a aby ste nezabudli sledovať tieto portály, lebo ako som spomínal, ako vás vždycky aj ja teda motivujem sledovaniu našich portálov, tak tentokrát vás budem motivovať aj na sledovanie Planetarely portálov, pretože je tam naozaj kvalitný fotografický, ale aj informačný obsah, či už z diania v rally, tak tiež z diania v kopcoch, takže určite sledujte. No a čo? My asi môžeme ísť pomaličky na tú dopravnú sa pozrieť. Tak, poďme. Že by sme ten šek, alebo respektíve tie peniažky pani riaditeľke odovzdali. No a vás zoberieme samozrejme so sebou. Ako môžete vidieť, tak sme sa aj s Julom presunuli pred strednú priemyselnú školu dopravnú, kde za malú chvíľku odovzdáme peňažky, ktoré sa vyzbierali už teda spomínaným predajom šiltoviek týchto Planeta Rally. A odovzdáme tieto peňažky pani riaditeľke, ktorá už sama veľmi dobre vie, že kde ich použije, pretože je pravda, že renovácia starej Fiatky je dosť nákladná a ešte treba dosť veľa peňažkov, aby sme dostali tento tím na závodnú trať, takže poďte s nami do riaditeľne. Ďakujem veľmi pekne. A ja musím povedať, že mňa nadchol tento nápad. Podľa mňa je úplne perfektný. Ale čo teda ma úplne dojalo, bolo keď prišiel náš žiak bývalý, ktorý prišiel pozrieť do školy v iných súvislostiach a pripomenul, alebo teda povedal mi, že ja som si tiež kúpil tú perfektnú šiltovku, okrem toho, že sa mi páči a že ako ju budem hrdo nosiť, tak aj preto, aby som podporil krúžok na dopravnej a povedal, že škoda, že to nebolo za mojich čias, lebo ja by som bol v tom krúžku určite prvý. Takže je fajn, že aj tí bývalí žiaci to tak vnímajú, že je to dobrá vec, aj súčasní žiaci to tak vnímajú. A určite pán Kubaliak bude vedieť povedať, kde na čo použijeme tieto finančné prostriedky, pretože... Ja viem teraz. To, áno. Myslím si, že takýto krúžok, to je jednoducho jedna taká veľká studňa, kde tých peniazí môžeme hádzať a stále by bolo na čo. Takže, ale zase na druhej strane myslím si, že je to na výbornú vec a je úžasné, keď tí mladí ľudia sú takto, sa takémuto niečomu venujú, keď idú pod odborným vedením, keď má to nejakú hlavu, tu má to nejaký zmysel, takže myslím si, že je to úplne perfektné a budeme to naďalej podporovať. Veľká vďaka. Aj za ten skvelý nápad, možno prídu ďalšie, budeme skvelé nápady. No, niečo by sme aj mali. Necháme sa prekvapiť, alebo spoločne niečo vymyslíme a urobíme tomu, povedzme nejakú takú reklamu, aby o tom vedelo čo najviac našich podporovateľov, priaznivcov, lebo myslím si, že postupne ich máme, že sa im táto myšlienka veľmi páči. Takže dámy a páni, toto už je naozaj koniec dnešného vydania vlogu zo života pretekára. Ďakujem vám za sledovanie, ďakujem za zdieľanie a taktiež teda by som chcel poďakovať všetkým, ktorí si kúpili šiltovku od Planeta Rally a sledujte nás aj naďalej, pretože Planeta Rally, ako sme spomínali aj vo vlogu, plánuje aj nejaké ďalšie projekty na podporu ďalších mladých talentov. O tom viacej sa dozviete neskôr. No a samozrejme i my budeme stále pracovať na krúžku a i na tom, ako pomôcť aj Planete Rally v týchto aktivitách, takže nezabudnite dať aj odber, či už na YouTube, na Facebooku alebo na Instagrame. Všade nás nájdete pod dobre známym názvom Matuška Motorsport. Samozrejme, môžete odoberať aj Planetu Rally, ako sme spomínali v priebehu vlastne vlogu. No a čo to dať? Ešte raz naozaj ďakujem všetkým, ktorí zakúpili šiltovku a pomohli vlastne tomuto projektu, ktorý už druhým rokom pracuje a funguje, teda pracujeme na ňom na Strednej priemyselnej škole dopravnej vo Zvolene. Chcem sa týmto poďakovať aj pani riaditeľke a pánovi profesorovi, ktorý vedie ten krúžok, že niečo takéto vôbec mohlo vzniknúť, táto myšlienka, i keď teda je pred nami ešte stále dlhá cesta, ale i ten najdlhší maratón začína štartom a my už sme teda na tom štarte a už sme sa niekde pohli a každým rokom sme ďalej a pracujeme na tom, aby tie deti alebo tí študenti naozaj reálne sa raz na ten štart toho preteku mohli postaviť. Takže ak vás napadne nejaká alternatíva, myšlienka, ako by ste i vy možno vedeli podporiť tento projekt, veľmi radi privítam vaše podnety alebo eventuálne aj nejaké ďalšie spolupráce, pretože snažíme sa naozaj to dotiahnuť tak ďaleko, ako sa len bude dať. Takže nezabudnite nás sledovať aj pri ďalšom vydaní zo života pretekára. Majte sa pekne, priatelia.